Vyhrajte nad prokrastináciou. Čo môžeš urobiť dnes, neodkladaj na zajtra. Túto vetu dôverne pozná asi každý jeden z nás. Ako to ale vyzerá v našom živote naozaj? Poznáte to. Rozhodnete sa ísť ráno behať, ale nakoniec zostanete ležať v mekučkej posteli. Alebo potrebujete vybaviť nepríjemný telefonát, ale ešte predtým si uvaríte kávu, porozprávate sa s kolegami, zbehnete na záchod alebo si zahráte golf. Ako ste na tom vy? Darí sa aj vám odkladať dôležité činnosti na neskôr? Ak áno, potom aj vás trápi prokrastinácia. Takmer každý jeden človek má sklon odkladať rôzne úlohy na neskôr. Tlačíme ich pred sebou dní, mesiace a niekedy aj roky. Následky takéhoto odkladania dôležitých činností na neskôr dôverne poznáme. Stres, pocit viny a vlastnej neschopnosti, čo nás privádza opäť k ďalšej našej prokrastinácii. Točíte sa v takomto začarovanom kruhu aj vy? Ak áno, potom vám práve toto video pomôže vyskočiť z tohto začarovaného kruhu. Ako teda z toho von? Už o chvíľku získate 5 vysoko účinných stratégií, ktoré vám pomôžu obmedziť vašu prokrastináciu na minimum. Ako bonus získate jednu stratégiu naviac, v ktorej vám ukážem, ako vám aj prokrastinácia dokáže ohromne pomôcť. Ľudia častokrát prirovnávajú prokrastináciu k lenivosti. Nie je to však úplne tak. Telesná lenivosť je fajn, pretože aj vďaka nej vzniklo na svete kopec skvelých nápadov, vďaka ktorým si ľudia zjednodušili a uľahčili svoj život. Psychická alebo duševná lenivosť však nikdy nič prospešného nedoniesla. Ak ste teda leniví sa hýbať, aj tak môžete dosiahnuť to, čo chcete. Ak ste však leniví myslieť, potom už máte veľký problém. Pri prokrastinácii máme vo zvyku tráviť čas nepodstatnými a nedôležitými činnosťami, ako napríklad bezduché surfovanie po internete, hodiny strávené na počítači, lakovanie nechtov, čítanie blogov a tak ďalej. Toto sú len niektoré príklady činností, ktoré neraz vykonávame iba preto, aby sme oddialili svoje povinnosti. Aby sme oddialili to, čo nás v skutočnosti posunie bližšie k našim cieľom. Náchylnosť na odkladanie činnosti je zvyk. Náchylnosť urobiť činnosť hneď teraz je tiež len zvyk. O tom, ako sa zbaviť alebo ako si osvojiť nový zvyk, sme hovorili v predchádzajúcom videu. Využite informácie, ktoré máte už teraz, aby ste aj s týmto svojím zvykom začali pracovať. Prokrastinácia však nie je vždy iba negatívna. Sú momenty, kedy bude pre vás práve prokrastinácia veľmi užitočná. Chcete vedieť kedy? Už za chvíľu vám to prezradím práve v 6. bonusovej stratégii, o ktorej sa dnes dozviete. Prečo ale prokrastinujeme? Prečo dávame prednosť okamžitým pôžitkom pred dôležitými činnosťami, ktoré nás dovedú k nášmu cieľu? Odpoveď je jednoduchá. Je to práve náš strach. Bojíme sa neznámeho, bojíme sa, že sú úlohy nad naše sily. Predstavte si, že máte pred sebou na stole 3 nedokončené úlohy. Odložíte ich a pribudnú vám ďalšie 2, teraz už máte strašiakov 5. Už len pri pomyslení na nich vám po chrbte prebehnú zimomriavky a obleje vás studený pot. Ďalšie odkladanie vám ale úlohy nedokončí. Ak nechcete, aby vás táto kopa nedokončených úloh nezavalila úplne, potrebujete začať konať. Práve vaša správna akcia je kľúčom na prokrastináciu. Veľa ľudí sa vyhovára, že nemá čas. Koľko ale času venujú naozaj dôležitým činnostiam a koľko času prokrastinujú? Verím, že na túto otázku vie odpovedať najlepšie každý sám. Jednoducho, ak niečo urobiť nechceme a je pre nás milšie prokrastinovať, nájdeme si kopec výhovoriek alebo činností, ktoré budú pre nás v ten daný moment omnoho príjemnejšie. Kľúčom na prokrastináciu je však umenie robiť to, čo máte robiť aj vtedy, keď sa vám to robiť práve nechce. Jednoducho pri dosahovaní vašich cieľov sa stretnete aj s činnosťami, pri ktorých sa budete cítiť nepohodlne. Nebude sa vám do nich chcieť. Aj takéto činnosti však potrebujete urobiť, tak ich jednoducho urobte a neodkladajte ich na neskôr. Poďme sa teraz spoločne pozrieť na 5+1 vysoko efektívnych stratégií, ktoré vám pomôžu nad prokrastináciou zvíťaziť. Pozrime sa hneď teraz na prvú z nich.